Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky a som v kapitole ablatív. Dousouk, východ. To mi pripomína doum, narodenie. Východ je chladný. Güneyde güzel kızlar var. Na juhu existujú pekné dievčatá. Na juhu sú pekné dievčatá. Tak už máme v podstate všetky svetové strany. Ginej juh, Kuzej sever, Baty západ a Dou východ. İstasyondan yürüyorum. Kráčam zo stanice. Sarayda yağmur yağıyor. V zámku prší. V paláci prší. To je zvláštna veta. İstasyonda görüşürüz. Uvidíme sa na stanici. Sinemada görüşürüz. Uvidíme sa v kine. Meydanda ayakkabı giyerim. Nosím topánky na námestí. Mejdan je námestie. To mi pripomína námestie v Kyjeve. Dlhú dobu sa mi slovičko Mejdan spájalo iba s nejakou oslavou z party. Takže ja nosím topánky na námestí. To ičko na konci topánok nie je znakom akuzatívu, je to zložené slovo ajakkabı. 8 stasyon var. 8 stanic existuje, je 8 stanic. Ben bu saraydan geliyorum. Prichádzam z toho paláca. Alebo... No nie, prichádzam. Keby to bolo to gidiorum, tam by bolo, že idem alebo opúšťam. To ma trochu pomýlilo, ale geliorum je prichádzam. Bu güzel mahalleden gidiorum. No tu je to gidiorum. Ja idem alebo ja opúšťam túto peknú štvrť. Mahale je štvrť alebo susedstvo. Mahallede atlar var. V susedstve existujú kone. Saray çok soğuk. Palác je veľmi chladný. Güney Türkiye çok sıcak. Južné Turecko je veľmi horúce. Prichádzam z námestia Taksim. To je známe námestie, kde je veľa obchodov atrakcií v Turecku, v Istanbule. Meydany a ablatívna koncovka spolu so spojovacou hláskou N. A prichádzam Geliorum. Námestie Taksim je veľmi horúce. Zložené slovo na konci privlastňovacia koncovka pri druhom slove. Perfektne.